Detské oddelenie v Popradskej nemocnici pod vedením primárky Beáty Šoltýsovej rozširuje svoju zdravotnú starostlivosť aj v podobe detských ambulancií, ktoré vznikli len nedávno. Jednou z nich je detská psychiatrická ambulancia, o ktorej si povieme viac v nasledujúcom príspevku. V areáli Popradskej nemocnice pribudla nová ambulancia, zriadená je v budove, kde sídlí kožné oddelenie na druhom poschodí. My sme nová ambulancia, sme otvorení od decembra, čiže pracujeme tretí mesiac. Ja som sa dovtedy pripravovala na túto prácu na rôznych stážach, na detských psychiatrických oddeleniach, na rôznych pracoviskách na Slovensku a od decembra fungujeme tu ako detská psychiatrická ambulancia v rámci detského oddelenia. Detská psychiatrická ambulancia doteraz v Poprade absentovala, najbližšie bola v Spiskej Novej Vsi. Týmto krokom sa zvýšila dostupnosť pre pacientov, a to nie len z nášho mesta. Postupne sa hlási stále viac pacientov, ako sa aj dozvedajú o tom, že je tu táto možnosť. Na východnom Slovensku sú v súčasnosti len 3 ambulancie, naša ambulancia je 4. pre celé východné Slovensko. Deti a mládež do 18 rokov prichádzajú spolu s rodičmi na odporúčanie lekára, psychológa, prípadne špeciálneho pedagóga. Môžu prísť aj na vlastnú žiadosť, nie je nutné mať výmenný lístok. Psychickej pohode neprispieva súčasné obdobie, ktorým si deti prechádzajú. Môžu sa prehlbovať depresie, úzkostné či panické stavy. Určite toto obdobie pre citlivé deti je náročné, rizikové, pretože im chýba vlastne bežný režim, chýbajú im sociálne kontakty. Chýbajú im nejaké hranice alebo nejaká taká motivácia, keďže sú vlastne vytrhnuté z toho svojho bežného režimu a zo svojich bežných povinností. Nemocnica vytvorila podmienky pre liečbu detí s rôznymi poruchami, ktoré je potrebné riešiť. Odkladať návštevu ambulancie môže byť len na škodu. U ľahších depresívnych poruch sa snažíme pracovať psychologicky, psychoterapeuticky. U vážnejších stavov nasadzujeme farmakoterapiu. Snažili sme sa vytvoriť také príjemné domácke prostredie, aby sa tu deti naozaj necítili ako u lekára, ale ako vo svojom domácom prostredí. A ani v tomto období nemusia mať obavy z návštevy ambulancie. Pri vyšetrení sa dodržiavajú všetky hygienické opatrenia.